Nachádzame sa v dedinke Bulige, vo farnosti, ktorá je zasvetená Panny Márie, rozdávateľke milosti. A sme v škôlke, ktorá je zasvetená svätému Krištofovi. Sme medzi deťmi, ktoré vstúpia do programu Adopcia na diaľku. Vybrali sme si farnosť Bulige, lebo nám ju odporúčil otec Salvatore Guerrera, ktorý je taká naša miestna spojka, je to taliansky misionár. Alcuni non hanno la possibilità di avere qualcosa per... Ako ste mali možnosť vidieť, je tu veľa detí a niektoré z nich nemajú možnosť študovať. Veľmi dobre vieme, aké je vzdelanie dôležité, takže tento projekt určite veľmi pomôže týmto deťom. Nehovorím, že tým zachránime Afriku, ale aspoň niečo dáme Afrike práve prostredníctvom týchto detí, ktoré potom, keď vyrastú, budú ďalej pomáhať. 18, 19, 20. Pred 3 rokmi tu nebolo nič, modlili sme sa pod mangovým stromom. Prvé kroky bolo stavba škôlky, ktorú vidíte aj za nami. Aj toto gazebo, kde momentálne deti obedujú. Number 4, then right number 5, then number 6, then number 7. Some of them, they don't have maybe a good life. They live in a poor living standard. Niektoré z týchto detí pochádzajú z chudobných rodín, žijú v zlých životných podmienkach. Pomoc, ktorá im bude poskytnutá, im umožní študovať a ukazuje im, že ich má niekto rád. Deti sa z toho veľmi tešia a sú za to vďačné. Yes, of course, yes. But English is the key, you know? Yeah. Every country, wherever you go, you can find people speaking. Exactly. It makes the life simple, you know? Imagine how we would communicate other than in language. Okay, how many children in this family? Mama, kuna watoto wangapi hapa? Father, what does the father do? Where is he now? Pada majunia ya mpunga. Shambani, at the farm. At the farm, working. Okay, okay. V tejto izbe, že spí jeden rodič s jedným dieťaťom. Môžeme sa tam do toho trošku aj pozrieť, že ako to vyzerá. A druhý rodič so zvyšnými 4 deťmi, lebo táto rodina má 5 detí, tak žije v tejto druhej budove, ktorá je oproti. Oni spolu dve spávajú v tejto izbe, ona maličká s touto 90-ročnou babkou. Takže tohto dievčatka má 3 roky, volá sa Gift. How many siblings she has? Okay, fine, let me ask you. Ito na ito ang gapi? Oh, yeah. Only 2 siblings. Ay, the single parent, Lily. She's a single parent? Yeah. So where is her house? Where she lives?
Here. Just this building? Yes. Okay. And his father supporting family at all? He is not here. Okay. So tuto bývajú. Can we go and have a look inside? Is she okay with that? She don't let me room. Teraz sme v rodine u tohto miestneho katecheta. Toto je jeho manželka a ich 3 deti. Najmladšie má iba 1 rok. No a ich celý domček sa skladá viac menej len z tejto jednej izby, ktorá je predelená touto plachtou. Aktuálne sa nachádzame v dedinke Sukamahala, kde ideme spúšťať program adopcie na diaľku v spolupráci s Slovenskou katolíckou charitou. Sme v jednej miestnej škole a prichádzame k riaditeľovi tejto základnej školy a k učiteľovi, ktorý tu bude mať celý program na starosti a bude aj zabezpečovať potrebné veci, ktoré o deťoch potrebujeme vedieť. We came to see the school. Prišli sme, aby sme videli školu. Aké sú podmienky? What conditions do you have? What the conditions the children have? We have other teachers. Yes. How many teachers do you have? Koľko má učiteľov? And you have 7 primary classes. Yes. We have, yes, 7. Standard 1 through standard 7. We have even pre-unit. Sure. So Get's Going is a very good phone, very good camera, and I hope it's going to be very helpful for the program, okay? There you go. Okay. Teraz ideme pozrieť do rodín, ako žijú miestne deti. Takže momentálne sme v domčeku, v skromnom obydlí tohto chlapčeka, ktorý sa volá Amerik. Je to budúci prvák a žije tu ako jediné dieťa v tejto rodine, ktorá má 7 členov. Stará sa o neho jeho stará mama a jeho mama chodí pracovať do Dar es Salaam, do veľkého mesta. Otec je neznámy, takže tá starostlivosť je viac menej nechaná na starú mamu. A tento chlapec je aktuálne chorý, už 2 týždne je doma, je evidentné, že má teplotu a takto tu leží na zemi celý deň, tak je to niečo, čo máme možnosť vidieť, z akých pomerov deti schádzajú, ktoré budú zaradené do programu Adopcia na diaľku. A vďaka darcom Slovenska sa môže ich kvalita života máličko a možno aj vo veľkom zmeniť. Tento chlapček konkrétne chce byť raz, alebo má túžbu byť doktorom. Jeden chlapček a 3 dievčatka. Mama má 37 rokov. Miestna základná škola, ktorej začíname projekt Adopcie na diaľku, sa nachádza približne 1,5 kilometra od tohto domčeka, v ktorom žije malé dievčatko. Každé jedno ráno, škola začína o 7 hodine, každé jedno ráno, nie len ona, ale aj viacero detí samých musia prekonávať vzdialenosti niekedy aj 4, 5, 6, aj 7 kilometrov, aby sa do tejto školy dostali.